Práca na ranči. Po príchode do práce sa prezleč do pracovného odevu. Starostlivo sa pozapínaj a uprav si odev, ktorý ťa ochráni pred chladom a znečistením. Nezabudni na pracovné pomôcky, ktoré ťa ochránia pri práci. Asistent ťa oboznámi s činnosťou, ktorú budeš vykonávať. Povie ti, akú prácu budeš vykonávať a ako dlho budeš pracovať. Napríklad: dnes do obeda budeš pomáhať pri koňoch. Najskôr ich nakrmiš a potom kone vyčistíš. Popoludní budeš pomáhať pri starostlivosti o ďalšie zvieratá na ranči. Krmenie koní. Opatrne sa priblíž ku zvieraťu, aby sa nesplašilo. Na zem mu polož vedro s krmivom. Nezabudni nakrmiť všetky kone. Počas krmenia kone nevyrušuj. Počkaj, kým kone krmivo zožerú, aby si mohol odniesť prázdne vedrá. Ak sa pri krmení vyskytne problém, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Asistent ti vždy povie, ako máš pri práci postupovať. Keď nakrmiš kone, vyčistíš jazdiareň. Zoberieš si fúrik a vidly. V jazdiarni budeš do fúrika nakladať konský trus. Postupne vyčistíš celú jazdiareň. Naplnený fúrik s konským trusom vysypeš na určené miesto. Po vyčistení jazdiarne privedieš kone na čistenie. Zoberieš si česák a koňa začneš čistiť od blata a iných nečistôt. Postupne vyčistíš celé telo koňa. Na česák tlačíš takou silou, aby sa dostal cez srsť až na kožu. V prípade neistoty si vyžiadaj pomoc od asistenta. Asistent ti vždy povie, akú prácu máš vykonávať. V práci pokračuj, až kým nevyčistíš celého koňa. Kôň bude mať po vyčistení hladkú a lesklú srsť. Po uplynutí stanoveného času budeš mať prestávku na oddych a na občerstvenie. Po obednej prestávke budeš pokračovať v pridelenej práci. Asistent ti povie, akú prácu máš vykonávať. Budeš pomáhať pri starostlivosti o ďalšie zvieratá na ranči, ovce a kozy. Keď vojdeš ku zvieratám, nezabudni za sebou zatvoriť dvere, aby zvieratá neušli. Ak sa pri práci vyskytne problém, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Asistent ti povie, ako máš prácu vykonávať. Keď sa postaráš o zvieratá, nezabudni zatvoriť dvere a skontroluj, či sú všetky zvieratá zavreté vo hrade. Pri problémoch si vyžiadaj pomoc od svojho asistenta. Po splnení všetkých stanovených úloh sa prezlečieš späť do civilného odevu. Potom odídeš z práce.